No, vítajte pri mojom natáčaní figúrok. Toto je Plokon zo Star Wars Clone Wars z tohto dielu. Je k nemu táto karta. Ale zadný obrázok sa mi asi páči najviac. Je to Jedi. Má svetelný meč, ktorý vyzerá asi nejako takto. Nejako, nie že vyfarbený, ale pekný. Potom má ešte, keďže je na planéte Hoth podľa tejto kapucne, tak musí byť teplo oblečený a má tu aj takéto topánky s takýmito drápami, aby sa mohol zachytávať na lade. A túto masku, ktorú mu, ak chcete, môžem aj vyskúšať. Tak mu vyskúšam aj pantofle, aj topánky. No, tak to vyzerá s maskou a s tými pantoflami. Bol k nemu takýto stojan zlatý pre túto sériu. A takýto sú z jeho série. Chcel som si najprv kúpiť Aquadroida. Povedal som si, že nie, a kúpim si Plokona. Opres sa môžeme v trošku inakšom prevedení vidieť aj tu, ale o ňom budem hovoriť neskôr. Potom je Yoda a Chewbacca. A ešte jedna takáto kocka, čo keď sa hodí, tak vám ako nám nahodilo toto. Ak si to nájdeme na karte, je to Battle Skills a je to 12 plus 2 je 14. Čiže ako vidíte, tak Plokon je dosť silný. A ešte vám ukážem jedno vylepšenie na ňom. Ako vidíte, už nemá kapucňu. Dokáže otáčať trupom, rukou, dlaňami, hlavou, aj nohami. Tak. Rozhodne, ak sa vám zapáčil, si ho kúpte. A no, uvidíme sa pri ďalšom dieli.